Milí staroľubovňania, dovolte, aby som vás srdečne pozvala na vianočné trhy, ktorých druhý ročník sa bude v takej podobe, ako ich poznáte z minulého roku, konať 16. až 17. decembra. Je pripravených mnoho lákadiel, k tým najzaujímavejším samozrejme patria zabíjačkové špeciality, čiže budete si môcť niečo zaobstarať na vianočný stôl alebo priamo na mieste ochutnať. Ale to, čo čaká na všetkých obyvateľov, je kultúrny program. Pozvali sme domáce súbory a školy. V piatok začína program o 1:00. Vyvrcholením bude speváčka Anna Servická. V sobotu začíname už o 12:00 hodine a všetko ukončí gospelová skupina My Way, ale budete si môcť vypočuť aj Janka Jendrichovského s jeho priateľmi a mnoho, mnoho zaujímavého programu na vás čaká. Čo je ešte potrebné povedať, že sú pripravené stánky s rôznym tovarom, jednak s tým, ktoré potrebujú ľudia na štedrovečerný stôl, teda živé ryby, údené ryby, rôzne druhy koláčikov, ale aj remeselné výrobky, čiže budete môcť niečo zaobstarať na poslednú chvíľu aj pod vianočný stromček. Milí staroľubovňania, 16. a 17. decembra vás srdečne pozývame do parku na námestí generála Štefánika na vianočné trhy.